Dnes uvidíte veľký smrad pri nakrúcaní seriálu. Kto za to môže? Škandalózny kúsok bielizne oslavuje 30-ku. Traja muškatieri bez rytierského správania. Poctivo a seriózne boli vybratí herci do seriálu Rodinné tajomstvá. Možno práve kvôli serióznemu výberu, v ktorom išlo hlavne o herecké kvality, si tvorcovia seriálu nevšimli, že jedna osoba z hereckej plejády neuveriteľne páchne. Na takom nakrúcaní rodinných tajomstiev zažijete hocičo. Napríklad sa môže stať aj to, že vás niekto intenzívne obťažuje svojim smradom. Kde je tu záchod, neviete? Ak to nepresahuje istú mieru, snažíte sa mu vyhýbať a tvárite sa, že je všetko v najlepšom poriadku. Komplikovanejšia situácia nastane, ak je smrad intenzívny a jeho pôvodcom je niekto zo štábu, nedaj Bože, herec. A práve to sa stalo na nakrúcaní rodinných tajomstiev. Pôvodcom smradu, ktorý vám bohužiaľ, respektíve v tomto prípade hádam aj chvála Bohu sprostredkovať nemôžeme, bola táto roztomilá Fredka Ďusi. Máme tu chorá. Čo to je, babi? Máme nového účinkujúceho. Prišiel kámo, Fredka Ďusi prišla. Moje krásne. Zodpovedne povedať, čo bude hrať tento balík. Hlavnú postavu. V 58. dieli sa zistí, že to je môj otec ináč. Do seriálu ju obsadil scenárista Tony Gall. No, Fredka je na polovicu moja režisérová Gézová. Aha, takže ona je taká rozdelená. Taká, no. Jasné, a ty nám vieš povedať presne, akým spôsobom je zakomponovaná do deja? No, je to miláčikom a partnerom herečky Siby. Čiže Siby je Kristinka? Siby je Lulu Gažiová. Okrem toho, že Ďusi už zo spomenutých dôvodov zaregistrovali všetci, na pľaci si robila, čo chcela. Najskôr sa dobre napapala a potom usúdila, že je čas driemnúť si. Ovoňaj si ruku teraz. Tak to si smedí. Hladne, ale štápkami aj oné ričku. Môžeš ju aj na ruky zobrať. Nechcem spíne. Ona spínuška. Počúvaj, tam je, podaj mi ten párek. Ty ho chceš zásť? Ja ho chcem zjesť. Nevieš, že možno, že by si dala, to nesmieš krmiť, vieš. To je jej. To je párek? No, čo myslíš, že si to niekto odložil? Morčičko, jakási. Ale je kulinka. Svoj vzťah k zvieratkám odprezentoval aj herec epizódnej roličky Karol Čino. Málo kto vie, že namiesto herectva mal pôvodne študovať veterinárnu medicínu. V najbližšom blesku sa dozviete, čo Karolka na nakrúcaní zaujímalo viac ako Fredka Ďusi a ako a s kým trávil čas pred nakrúcaním. Práci sa teším, pretože prináša peniaze. Ale každý v podstate umelec, nielen herec, ale teda každý umelec sa teší v podstate, čo bude k obedu, aké potraviny ponúka filmársky bufet, alebo teda aké teplé jedlá. Niekedy teda český catering je výborný, sú tam často tie chlupaté knedlíky, knedlové přozelo. A to, čo je v podstate v tomto bufete, som ešte nestihol preveriť, ale dúfam, že toto bude tam aspoň nejaký ten obložený rohlík so salámom alebo so syrom.